niekoľkých rokov všeličo nakreslila. A tak som mala taký nápad, že by som mohla touto knižočkou prelistovať a urobiť taký tracing na tých obrázkoch. Tak môžeme aj rovno začať. Táto knižočka je celá z papiera. Ten obal je tiež papierový, je to taký tvrdší obal a vnútri sú taký papier na kreslenie farbami. A tie obrázky, ktoré tu mám, tak sú všetky kreslené vodovými farbami alebo takými farbičkami, ktoré potom, keď prejdete štecom, tak sa z nich urobí ako taká vodovka. Ešte je tu stále dosť veľa strán, ktoré nie sú zakreslené. Ja som si to tak preskakovala, vždy som nakreslila niekde niečo iné a nekreslila som stránku po stránke. Prvý obrázok. A ja túto knižočku mám možno od 18. Takže sú tam veľmi staré veci. Prvý obrázok je Crosby. Hokejista. A toto som obkreslila z internetu. Je tu jeho číslo, adresu, jeho meno, ako drží Stanley Cup a že dal 1000 NHL hier. Crosby hraje za Pittsburgh, takže má čierno-žltý dres. Ďalší obrázok sú takéto kvety. Tu som sa učila kresliť s takou tenkou fixkou. A kvety sú na to asi najjednoduchšie. Je tu jeden veľký ružový kvet a jeden menší. Potom takýto červený kvet a do toho listy. Ďalší obrázok sú ďalšie kvety. A tieto kvety sú z Bridgertonovcov. Tieto kvety mali Bridgertonovci okolo svojho domu. A netuším, ako sa volajú, ale veľmi sa mi páčia. Takže som ich takto nakreslila. Ďalším obrázkom sú ďalšie kvety, kde som sa ďalej učila kresliť s fixkou. A do toho som použila farbičky, ktoré som potom s vodou trošku rozmazala a vytieňovala. Tuto zem, listy a kvety. Veľmi podobný kvet predošlým je tento fialový. To by mal byť hyacint, myslím. Ten rastie zo zeme a môže byť takýto fialový, alebo rúžový, alebo biely. Ďalším obrázkom sú tieto jablčká, kde som sa učila s bratom, ako
zviditeľnenie niektorých prvkov som použila fixík. Ďalšie veľmi podobné kvietočky, ako boli tie fialovo-rúžové, je takýto modrý kvet, tiež kreslený fixkou, takýto modrý a z ňou idú 4 lupienky a je vytieňovaný vodovými farbičkami. Mám tu veľmi veľa kvetov, ale neskôr sa dostaneme aj k nejakým iným veciam. Ďalej je táto cibulka s takýmto fialovým kvetom. Je to vymyslený kvet, možno to ani neexistuje, ale chcela som sa naučiť kresliť cibulku s kvetom. Mám ich tu veľmi veľa, takže prelistovávam na možno nejaké zaujímavejšie, krajšie obrázky. Ďalší kvietok takejto fialovej podobe. Na tomto kvietku som sa zaučila kresliť viacej tie listy, lebo ten kvet už si myslím, že vyzerá celkom fajn. A myslím, že tento je asi aj najkrajší z tých všetkých, ktorý som nakreslila. Aspoň mne sa najviac páči. A tie listy má veľmi pekne vytieňované s farbičkami. Ďalej som nakreslila drozdíka, ale takého toho jednoduchého. A vyzerá to ako taká vaňa. Ale je to takto trošík má ružové líčko a v zobačiku si drží kvietok a dole sú dvoje nožičky. Ďalší vtáčik je takýto roztomilý, tučný vtáčik. Netuším, čo to je. Ale je strašne roztomilý. Malý tučniačik. To už ani si nepamätám, ako vzniklo. Možno som chcela nakresliť niečo iné, ale vzniklo to z toho toto. Ale je roztomilý, takže ja som s ním spokojná. A mám tu ďalšie kvety. Aj s takýmto maličkým srdíčkom. Ja mám veľmi rada vzor srdíčka. Niekto má rád hviezdičky. A niekto má rád krúžky. A trojuholníky viem, že ešte sú celkom také populárne. Alebo možno nejaké iné vzory. Neviem ešte, čo by mohlo byť také motýliky, to ešte nie taký symbol. A mašličky by som ešte povedala, tie mám tiež rada. No, srdiečka asi najradšej. Takže tie si dávam všade, kde sa to dá. A do toho sú tu takéto 4 kvety a medzi nimi sú také podlhovasté zelené kvety.
kto sa opaluje, niekto, kto hraje futbal. Niekto, kto stáva niečo z piesku. Je to plavčík. Sú to plavci. Už tu chýba nejaký žralok. Ďalší obrázok, ktorý netuším ako vznikol, je táto žaba, ktorá si užíva svoj šálok čaju. A je to veľmi pekný obrázok. A celkom podarený. Tiež je nakreslený s fixkou. S takou tenkou fixkou. A vymalovaný s barvičkami. Má tu 3 muchodrávky a jeden taký pníček, čo mu tvorí ako stolík. Sedí pod touto veľkou muchodrávkou a vychutnáva si svoju šálku čaju. Ďalší obrázok, veľmi podobný tomu prvému, je žabka, ktorá si grilluje marshmallow. A to si pamätám, ako vzniklo. Ja som chcela nakresliť niečo úplne iné, ale úplne sa mi to nepodarilo. Vyzeralo by to nie úplne, že je to ako 3D, že ako je to vidno, že tieto stromy sú vzadu a tieto sú viac vpredu. Tak som z toho nakreslila niečo úplne iné. Ale vyšlo to celkom fajn. A tuto sa nechytá svojho líčka, ale mala byť podopretá o svoje líčko, ale má veľmi krátku ruku na to, aby sa podoprela o svoju nohu. Ďalší obrázok, ktorý je ale katastrofálny, je tu bola taká challenge s mojou sestrou. A aby sme nakreslili nejaký strašidelný obrázok. A ja som nakreslila ju s našou mačkou. Ale tak asi o 50 rokov. A koľkokrát, hoci kto vidí tento obrázok, tak povie, že je divný a je strašidelný a nemá z neho dobrý pocit. A ja s ním úplne že súhlasím, pretože táto pani tuto je nejaká poriadna sápuračka. Má veľmi divný účes. Má hrubé topánky, ale strašne tenké nohy. Ale celá je v takom strašidelne hrubom kabáte. A má strašne čierne oči. No, je to dosť strašidelné. Ja si myslím, že som vyhrala všetky obrázky strašidelnosti vďaka tejto pani. Hej, je to dosť nepodarené. Ale tak, viete, táto skrinka, tak to je skrinka mojej sestry. Presne takto to vyzerá. Takže bude to ona pár rokov. Strašidelná sestra. Ďalší obrázok môj veľmi obľúbený. Keď sme boli v Grécku, tak sme sedeli s takým pekným výhľadom a ja som obkreslila tú krajinku. A tu je mlyn s festivalovými vlajkami, balkoníkmi, schodmi, nejakými stromami. A je to také typické Santorini alebo taký typický Mykonos.
som to zasa s fixkou, kde som vlastne nakreslila kaktusy a nejaké sukulenty a do toho som vybodkovala oblohu, aby tomu dalo taký zaujímavý efekt, aby to nebolo také úplne prázdne. A vzniklo niečo takéto. Ešte by to trebalo nejako vyfarbiť. Možno si na to raz niekedy nájdem čas, ale je to pekné aj takto. Ďalší obrázok som ja s mojím priateľom, ako stojíme na vrchu v Hainburgu a on mi ukazuje niečo na Dunaji a ja sa pozerám, čo to tam je. Je to obkreslené z fotky